Tak, zdravím všetkých. Ako je vidieť, toto je motor, klasický šestovkový z T-Rexa 600 typu BL650. Včera som bol nútený pristáť po výpadku motora. Najprv som si myslel, že proste odišiel regulátor alebo sa niečo stalo s elektrikou. Ovšem, pravda je iná. Motor sa nedal pretočiť, ani keď stál, tak som tušil, alebo mal som pocit, že odišli ložiská. Ani to bohužiaľ nie je pravda, pretože po rozobratí sa ukazuje, že proste jak jedno ložisko sa javí, že je v poriadku, tak ložisko druhé sa voľne pretáča, teraz to nie je vidieť. Čo sa stalo, je to, že po zapumpovaní kolektívom sa ukrútil a ulomil hlavný riadel. Takže rozmýšľam, čo s tým. Pokúsim sa to nejakým spôsobom vyreklamovať u Elimu, pretože toto je vážna chyba. A pokiaľ by mi s týmto vedel niekto pomôcť, nejaký predajca, samozrejme budem len rád. Takže páni, prípadne dámy, aj takéto veci sa dejú. Ak sa vám to stalo, kľudne mi dajte vedieť, ako ste to vyriešili. Díky, čau.